10 rokov Ľubovňanskej televízie je presne taký istý čas, aký ja pôsobím v Ľubovňanskom múzeu. Dnes si veľmi živo pamätám na všetkých redaktorov, kameramanov, všetky moderátorky, s ktorými sme, keď si dobre spomínam, natočili viac ako 100 reportáží o Ľubovňanskom hrade. Chcem povedať, že veľmi dobre sa s nimi spolupracovalo a že sme dodnes zostali veľkí kamaráti aj mimo kamier. Prajem tejto televízii, aby všetci zamestnanci v prvom rade boli zdraví, aby všetci ovplyvňovali entuziazmom, pretože len práca, ktorá sa robí srdcom, je dobre vykonaná práca, ale hlavne im prajem veľmi čulý život mesta Stará Ľubovňa, lebo to bude zárukou veľmi dobrých a kvalitných reportáží. Ako staroľubovňan sa už dnes teším, keď o pár desiatok rokov sprístupnia svoj archív a my budeme môcť pozrieť to, čo sa v meste niekedy dialo. Staroľubovňanské trojčatá pred pár týždňami sfúkli sviečky na svojej prvej narodeninovej torte. Boli sme zvedaví, ako sa im darí, ako netypický kolotoč povinností zvládajú dnes ich rodičia a tak sme sa objednali na návštevu. Tieto krásne živé batôšteky sa výrobcom narodili krátko pred Vianocami 2005. Odvtedy sa v mladej rodine vystriedalo veľa rušných, no bez pochyby krásnych a radostných chvíľ. Najviac, keď začali chodiť, keď sa prvýkrát posadili, začali liesť, tie také prvé momenty, ako začali padať, ako sa začali biť, alebo hladkať, stiskať navzájom, boskať. Melánia, Michal a Mário sa majú ozaj k svetu. Za rok poriadne vyrástli, ale tiež potrápili svojich rodičov. Ich vitalita dáva totiž poriadne zabrať hlavne mamičke, ktorá by prvé mesiace asi ťažko zvládla bez ďalších pomocných rúk. Tak najviac mi pomáhala moja mama a moja sestra Danka, ktoré tu aj spali cez týždeň. No, pomáhali mi kúpať, krmiť, vonku s kočiarmi, pretože ja sama by som si neporadila, no a opatrovateľky. Mladú mamičku najviac ťaží to, že manžel pracuje v zahraničí, aby rodinu finančne zabezpečil. Náklady na také pragmatické veci, ako sú plienky, stravu či oblečenie, sa totiž pohybujú v niekoľkých tisíckach na mesiac. Všade sú podpory na trojčatá, v našom štáte nedostaneme momentálne ani rodinné prídavky, takže musíme sa starať, musí sa niekto starať, lebo keby manžel nebol preč, tak by sme to asi nevyžili. Hlava rodiny sa zvyčajne domov dostane len cez sviatky. Odlúčenie od rodiny niekedy aj na pol roka je ťažké a nenahradia ho denné telefonáty. Tak chýbal mi aj pri tých veselých a hlavne v noci som si trošku na neho ponadávala, keď som sa s nimi musela sama trápiť. Keď mi začali v noci všetci traja plakať a sama s nimi som bola. Takže, ale taký život. Tak či onak si rodinka nesťažuje. Naopak dokonca aj nezištnú sponzorskú pomoc odkazuje na iné rodiny, ktoré to viac potrebujú. Aj napriek ťažkým chvíľam sú absolútnym šťastím práve detičky, na ktoré si výrobci museli počkať dlhých takmer 12 rokov. My sme boli dlho roky bez detí a vlastne teraz, možno aj v tom veku, už si viem tie deti vychutnať a nikdy som nenadávala. Napríklad, keby som bola možno mladá 22-ročná mamička, ako tá mamička štvorčiat z Košic, hej, tak pre ňu to musí byť veľmi ťažké, lebo je ešte mladá a ten život sa úplne zmení človeku, hej. Je to ťažko, ale pre mňa to nie je ťažko, lebo všetko sa to dá zvládnuť, keď sa človek pozrie na tie deti a vidí ten úsmev a radosť v tých očiach. Melka, Mišík a Majko, tak ako ich familiárne oslovuje mamička, sú síce malí beťári, ale ako sme sa sami presvedčili, aj na svoj vek mimoriadne samostatní. Aj napriek občasnej trme vrme si súrodenci rozumejú, aj keď občas zabojujú o hračku či o svoju pozíciu na maminých rukách. Pri objavovaní sveta prajeme malým drobcom veľa šťastných krôčikov a rodičom veľa trpezlivosti. Najkrajším a neodmysliteľným symbolom Vianoc sa stal vianočný stromček. Obľúbili si ho ľudia na celom svete. Jeho história sa začala písať v nemeckom protestantskom prostredí. Nevie sa presne, v ktorej krajine si ľudia na Vianoce začali ozdobovať svoje príbytky ozdobnou drevinou, ale v podobe, v akej vianočný stromček poznáme dnes, existuje už viac ako 400 rokov. Tento symbol Vianoc zdobí nielen domácnosti, ale neodmysliteľne patrí aj k atmosfére v centrách jednotlivých miest. A inak tomu nebude ani v Starej Ľubovni. Vianočný stromček sa u nás rozsvieti 6. decembra v deň sviatku svätého Mikuláša. Najskôr bolo potrebné vybrať, ktorému z Ihličnanov sa dostane tejto pocty.
Využila sa príležitosť výrub z verejnej zelene na základe žiadosti občanov a s tým spôsobom, že sme išli likvidovať niektoré stromy, ktoré už boli určené na likvidáciu, ktoré sa už nehodili na danom stanovišti, tak tieto stromy sa zároveň využili na skrašlenie mesta, na vianočnú výzdobu. A tým sa zachráni vlastne zdravý strom, ktorý by sa musel vyrezať z lesa. Vianoce v centre mesta bude teda symbolizovať tento približne 12 metrov vysoký smrek pichravý, ktorý sa do parku dostal vďaka pracovníkom mestských firiem Ekosu a VPS. Okrem stromu dotvorí atmosféru najkrajších sviatkov roka viacero vianočných ozdôb. Vo vianočnej výzdobe sa v podstate nachádzajú tie svetelné hady, potom sú to girlandy, no a potom sú tam vyobrazené nejaké tie obrázky, tie vianočné nejaké sviečky, vločky, ktoré sú rozvešávané v podstate po stĺpoch verejného osvetlenia a po stromoch na námestí. Rovnako ako stromček sa aj vianočná výzdoba rozsvieti v deň svätého Mikuláša. Aby sme to všetko stihli, pracovníci verejnoprospešných služieb v podstate začali v prvých dňoch mesiaca november s tou vianočnou výzdobou. Vianočná výzdoba má hodnotu približne okolo 500 000 korún. Vianočná výzdoba sa obnovuje každoročne a investujú sa do nej nemalé finančné prostriedky. Každý rok nás to stojí približne 50 000 korún a musím povedať tak, že raz za nejaké tie 2-3 roky ešte sa stále niečo dokúpi, keď mesto nám nejak pomôže finančne nejakou čiastkou nejakých tých 100 000 korún, tak sa dokúpia nejaké tie nové motívy. Vianočná výzdoba v meste Stará Ľubovňa pozdáva sa vám, alebo vám niečo chýba? Myslím, že každý rok je to isté. Takže neviem, nevidela som žiadnu rapidnú zmenu. No, je veľmi pekná. Ani som si nejak nevšimla, že by bolo nejak ozaj ozdobené to mesto. Už niečo nové by mohlo byť, lebo furt sa opakuje toto každý rok. No a tak, ako sa 6. decembra mesto premení na rozsvietenú rozprávkovú krajinu, tak 6. januára vianočná rozprávka skončí zahasením všetkých vianočných svetielok v uliciach mesta. Počas celého roka 2007 sme vám pravidelne aj prostredníctvom nášho vysielania priblížili premeny 5 žien a 3 slečien, ktoré sa rozhodli zmeniť a niekedy aj radikálnejšie svoj doterajší imidž. Všetko sa však raz skončiť musí a tak je to aj v prípade našej zmenárne. V jej poslednom kole sme výherkyňu vyžrebovali zo všetkých vás, milé dámy, ktoré ste nám posielali kupóny vystrihnuté z ľubovnianskych novín počas celého roka. Pod vianočný stromček sme nový imidž darovali Helene Firmentovej zo Starej Ľubovne. Pani Helena poslala prihlášku do zmenárne ešte v prvom kole spolu so svojou kolegyňou. Vraj nech je sranda. A pretože je typ človeka, ktorý nikdy neráta s výhrou, tá v našej súťaži ju mierne povedané šokovala. No jasne, skoro som skolabovala. Výherkyňa sa v bežnom živote takmer vôbec nelíči, no kaderníčku podľa vyplneného dotazníka navštevuje pravidelne. Vlasy teraz mi vadia, lebo ja som vždy bola blondiavá a teraz si nezvyknú na tú farbu. Mojimi kritikmi sú synovia, ale oni vlastne nevedia, ako tá mama ich má vyzerať. Hej. Ja mám tak rady, že takto mi určite domov nepríď. Nie, len teraz im vadí tá farba, ktorú mám. Tak sme sa spolu s majiteľkou salónu Vesna pustili najskôr do úpravy a premeny vlasov. Cieľ bol jasný, vlasy presvetliť a urobiť z nich účes nenáročný na úpravu. Kaderníčka jej vybrala jeden z najtrendovejších účesov tejto sezóny. Strih má názov Krátky bob. Líčenie sme začali úpravou obočia, čo sa u pani Heleny udialo poprvýkrát. Vizážistka naniesla jemný make-up, ďalej očné tiene, ktoré zvýraznili krásne oči našej výherkyne. No a potom sa pokračovalo ďalej.
nikdy som nemala make-up, ale teraz som spokojná. Keby ma niekto líčil každý deň, tak by som akože prijala, ale sama určite si to robiť nebudem. Tak milé dámy, toto bola naozaj posledná zmena, ktorú ste mohli vidieť v našom vysielaní. Všetky premeny si ešte raz môžete pripomenúť vo vianočnom vydaní Ľubovnianskych novín. Ak sa zapojíte do hlasovania o najzmenáreň, čakajú na vás v prípade vyžrebovania zaujímavé ceny.